Guarda che cosa mi sta Thank you.
Ce ușine pune-me la fraicul devșatul.
Bye.
Thank you.
Aby sme oslavili zvrchovanosť Slovenskej republiky. Dovoľte mi na úvod v programe privítať vás všetkých, ktorí ste tu a odovzdať slovo zástupcom tým najhlavnejším, ktorí sú dneska zodpovední za toto všetko, čo sa tu spískalo. Nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem. Vážení hostia, Slováci a Slovenky, dovolte mi, aby som vás privítal na oslavách 3. výročia vyhlásenia zvrchovanosti Slovenskej republiky v regióne Horehronie v obci Šumiac. V mene HZDS ako hlavného garanta
týchto milých osláv. Víta medzi nami podpredsedov Národnej rady Slovenskej republiky pána Húsku, pána Andela, pána Guptáka. Ďalej vítam podpredsedu vlády Slovenskej republiky pána Kálmana. Ministrov vlády Slovenskej republiky pani Slavkovskú, pána Zluchu, poslancov Národnej rady Slovenskej republiky pani Novákovú, pani Rafajčovú, pani Zelenajovú, pána Smolca, pána Líšku. Ďalej vítam štátneho tajomníka ministerstva dopravy pána Sabu, zástupcov Matice slovenskej pána Števíka, zástupcu ministra kultúry pána Števčeka, zástupcu ministra podhozárstva pána Rolku. Ďalej vítame zástupcov všetkých politických strán a hnutí, ktoré prišli vzdať hold našej mladej Slovenskej republike. Konkrétne predseda KSU, pán Oberhauser. Vítame medzi nami predstaviteľov štátnej správy, okresnú prednostku pani Annu Novotnú, prednostku životného prostredia pani Sokolovú, obvodného prednostu za obvod Brezno pána Vojtku, obvodného prednostu životného prostredia pána Rázusa, obvodnú riaditeľku daného úradu pani Medvedovú. Vítame s nami zástupcov samosprávy miest a obcí Hore Hronia a Stredného Rudohoria, jej predsedu pána Petra Mináča, primátora mesta Tisovec, podpredsedu pána Fašku, primátora mesta Brezno, ako aj všetkých starostov miest a obcí na Hore Hroní. Vítame zástupcov slovenskej armády, zastúpení pána Oravkina a zástupcov štátnych lesov. Ďalej vítame zástupcov podnikateľských kruhov z Hore Hronia, zástupcov Slovpump a zástupcov Strojsmalt Pohorelá. Vážení prítomní, všetci sme sa tu zišli za jedným účelom, osláviť tretie výročie vyhlásenia zvrchovanosti Slovenskej republiky. Úprimne jej prajeme pokojný rast a rozvoj. Vážení hostia, cíťte sa tu príjemne a vychutnajte pohostinnosť a srdečnosť miestnych obyvateľov. Ďakujem. Vážení prítomní, ako poslanec za HZDS v Slovenskej národnej rade, vlastne v Národnej rade Slovenskej republiky, vítam aj pána Vajsa za SDĽ. Vážení hostia, vážené dámy, páni, vážení prítomní, ja vás vítam všetkých ešte raz na pôde obce Šumiac a som dlžná prijatie a poďakovanie zástupcovi ministerstva kultúry pánovi Števčekovi, ktorý je hlavným sponzorom tohto podujatia, a zároveň ešte za Maticu Slovensku sme na úrade neprivítali, tak vítame tu pána Števíka. Prajem vám všetkým príjemný zážitok a pekné spomienky a teším sa na stretnutie v roku 1996. Nech žije naša zvrchovaná Slovenská republika. A ja by som poprosil teraz pána Húsku, ktorý sa prihlásil o príhovor. My sme s pánom Húskom začínali prvú vatru, druhú vatru, teraz na tretej už mám menej. V Lani mám viacej papierov, teraz mám menej už. Vážení občania, vážení Horehrončania, Šumiačania,
v roku 1992, v roku, ktorý sa stal rokom završovania namáhavej cesty slovenského národa za svojou štátnosťou, založili sme tradíciu zapaľovania vatier zvrchovanosti. Každý zvrchovaný národ si upevňuje svoje historické vedomie tým, že si pripomína svoje historické akty a utužuje tak svoju vôľu byť zvrchovaným rozhodovateľom o svojom osude. Celé veky pestovali v nás pocit poddanskosti, nútili nás, aby sme oslavovali cudzie slávnosti, cudzích pánov, cudzie víťazstvá nad našou slobodou. Pohrobkovia cudzej nadvlády sa snažia teraz v občanoch znižovať význam vlastných národných sviatkov, národných symbolov a zakladania vlastných národných tradícií. Koncom roku 92 využilo poslednú chvíľu na to, aby ešte zachytilo doznievajúcu vlnu národnej emancipácie, ktorá sa od roku 89 valila Európou. Slovensko prvý raz vo svojich písaných dejinách nemá za súseda veľmoc. Preto sa niektorí malí susedia naši chcú voči nám hrať na veľmoc. Podarilo sa nám, že aj naši južní susedia museli skončiť so svojimi iridenskými nárokami a uznali neporušiteľnosť štátnych hraníc a integrity Slovenska. Samozrejme, sloboda dneška bola vyvzdorovaná desiatkami generácií našich predkov, ktorí ako oko v hlave udržali v sebe i vo svojich potomkoch úctu k vlastnej duchovnej i národnej skúsenosti. Staňme sa sebavedomými, ale ostražitými udržovateľmi našich národných tradícií. A hoci žijeme v neľahkom svete, naša trojročná novodobá skúsenosť ukazuje, že sloboda má zmysel a dáva nádej našim potomkom. Sama sloboda je najvyššie dobro, lebo bez slobody nie je ani hmotného, ani duchovného dostatku. Usilujeme sa naplniť víziu šťastného, spokojného a prosperujúceho zvrchovaného Slovenska. V zastúpení predstaviteľov parlamentu a vládnej koalície sľubujeme, že za svoje najvyššie ciele budeme považovať naplnenie takejto vízie Slovenska, ktoré je zvrchované a zároveň prosperujúce. Zabavne, zo srdca, z duše, je to náš sviatok. Ďakujem pekne za príhovor. A skôr než uvítam ďalšieho hosta na javisku, ktorý požiadal o príhovor, a to je to pán Števik za Maticu Slovensku, mi dovolte, aby som privítal tu medzi nami sa... Dopočul som sa, že sa dostavil brat pána premiéra, pán Mečiar, aj s manželkou. Takže ho vítame tu. Nech sa páči. Milí spoluobčania, vážení hostia, sestry a bratia. Ak voda znamená život a kráľová hola je rodičkou dvoch životadárnych riek nášho národa, Hrona a Váhu, tak potom mi dovolte povedať, že Tatry sú symbolom nášho štátneho národa a kráľová hola je prameňom jeho života. Tak teda pozdravujem vás pod týmto životadarným vrchom Slovenska. Sestry a bratia, v živote národa sú chvíle, ku ktorým sa vraciame, aby sme si posilnili odhodlanie pracovať za vyššiu kvalitu nášho slovenského bytia. Takýmto dňom je aj 17. júl 1995, ktorý sa nesie v znamení 3. výročia prijatia deklarácie o zvrchovanosti Slovenskej republiky
na pôde vtedajšej Slovenskej národnej rady. Osobitosť tejto udalosti nespočíva len v holom fakte, ale hlavne v tom, že v tento deň v roku 1992 sme prekročili ako národ svoj vlastný tieň, ktorý nám v minulosti bránil Čechom povedať to, čo povedal Andrej Hlinka Maďarom: naše manželstvo sa neosvedčilo, musíme sa rozísť. O pol roka na to, po 17. júli 1992, o pol noci z 31.12. na 1.1.1993 začína pre nás Slovákov svitanie. Vznikla samostatná, suverénna a demokratická Slovenská republika, čím sa otvoril nový horizont našej národnej perspektívy. Vznikli nové priority spoločenských potrieb, ale súčasne vznikli aj nové povinnosti, ktoré náš štát, teda aj my jeho občania, musíme riešiť. Vážení spoluobčania, od memorandového zhromaždenia, ktoré sa uskutočnilo v júli 1861 v Turčianskom Svetomartine, do 1.1.1993 uplynulo 132 rokov. Tieto roky boli charakteristické zápasom za naše národné práva, za našu štátnosť, a to raz v Uhorskom, inokedy zasa v česko-slovenskom priestore. Podtrhujem občiansku spolupatričnosť, lebo tu musíme rozvíjať pri rešpektovaní práv občanov Slovenskej republiky bez ohľadu na ich príslušnosť či už štátotvornému národu slovenskému, alebo či patria národnostnej menšine či etnickej skupine, ale vychádzajú zo zásady, že práva národnostných menšín a etnických skupín sa odvozujú od existujúcich práv a objektívnych potrieb štátotvorného národa na území, ktorého tieto národnostné menšiny a etnické skupiny žijú. Dneska súbežne s týmto podujatím končí druhý matičný svetový festival slovenskej mládeže. Dovolte mi detskému súboru Sumiac odovzdať maskota tohoto festivalu, malého tatranského orlíka, pre šťastie. Všetko dobré vám, dovidenia. Ja ďakujem panu Števikovi a s prehlásením nás Horehroncov sa prihlásil do tohto prejavu pán primátor mesta Brezna, pán Faško. Nech sa páči. Mesta obcí Horehronia, stredného Rudohoria, Brezno, politické strany a hnutia Horehronia, HZDS, SNS, ZRS, SDĽ a Združenie podnikateľov a živnostníkov Slovenskej republiky predkladajú toto vyhlásenie k pripravovanému územnosprávnemu členeniu Slovenskej republiky. Regionálne združenie miest a obcí Horehronia a stredného Rudohoria, politické strany a hnutia Horehronia neúnavne vyvíjajú snahu o prinavrátenie kompetencií bývalého okresu Brezno s cieľom priblíženia výkonu štátnej správy voči občanom. Vzhľadom k tomu, že v súčasnosti vláda Slovenskej republiky pripravuje koncepciu nového územného správneho členenia Slovenskej republiky, s dôverou vám predkladáme vyhlásenie so žiadosťou o ustanovenie samostatnej územnosprávnej jednotky okresu Brezno, ktorú občania po zrušení okresu v roku 1960 oprávnene predkladajú už 5. krát. Obraciame sa na vládu Slovenskej republiky, aby pri príprave a tvorbe návrhu územnosprávneho členenia pristupovala citlivo a uvážlivo s dôrazom potreby pre praktické uvedenie do života. Žiadame poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, aby pri záverečnom prerokúvaní
a schvaľovaní zákona o územnosprávnom členení Slovenskej republiky rešpektovali dlhodobú požiadavku obyvateľov Horehronia bez ohľadu na náboženské vyznanie, politickú príslušnosť a sociálne postavenie vyjadrovanú na predvolebných zhromaždeniach. Tým by sa zároveň naplnil predvolebný prísľub voličom. Toto prehlásenie podporili aj účastníci oslav 3. výročia batier zvrchovanosti v regióne Horehronie. V Brezne 17. júla 1995 podpísané radou Združenia miest a obcí Horehronia a Stredného Rudohoria, Hnutia za demokratické Slovensko, Slovenská národná strana, Združenie robotníkov Slovenska, Okresný výbor strany demokratickej ľavice a Horehronský klub strany podnikateľov a živnostníkov Brezne. Ďakujem. Tak myslím si, že s tým, čo tu bolo prečítané, len môžeme všetci súhlasiť. No nie, Horehronci, chceme Brezno okres, alebo nie? No tak treba dačo povedať ku tomu, alebo zakričať. A ešte sa nám prihlásil pán podpredseda, pán Kalman, nech sa páči. Milí rodáci, Horehronci, pôvodne som nemal vystúpiť, lebo sme sa dohodli, že bude vystupovať len jeden, pán podpredseda Národnej rady, Huska. Ale keďže ste ma takouto formou vyzvali, dovolte mi, aby som pozdravil toto zhromaždenie, túto miloslávnosť. Chcem vám predovšetkým sľubovať, že urobím všetko preto, aby sa slova alebo myšlienky tejto rezolúcie naplnili. Tiež si uvedomujem, že stade do Banskej Bystrice je troška ďaleko a že do Brezna bude lepšie chodiť. Pred troma rokmi tuto ste zapalili vatru. Odtedy Slovensko je samostatné, dokázalo svoju opodstatnenosť. Nechcem opakovať myšlienky, ktoré hovoril pán podpredseda Huska vo svojom vystúpení, ale chcel by som zároveň vyjadriť presvedčenie, že tak ako vtedy táto vatra splanula a skutočne splodila Slovenskú republiku, ktorej sa darí, a ktorá je čoraz viacej uznávaná a myslím si, že ešte viacej za hranicami ako doma, že aj terajšia vatra, ktorú za chvíľu zapálime, splanie lepšiu nádej, lepšiu budúcnosť a že tie problémy, s ktorými sa v súčasnom období Horehronie potýka, konkrétne táto horná časť Horehronia, za chvíľu pocíti určité zlepšenie. Chcem vás ubezpečiť, že vláda Slovenskej republiky v týchto intenciách skutočne pracuje. Sú pripravené rôzne projekty a ja som optimista. Program a výsledky, ktoré sme začíname dosahovať, nás tomu do určitej miery aj zavezujú a nejakým spôsobom aj predurčujú. Chcel by som povedať ešte jednu vec. Tento krásny kút Slovenska, kde sú takíto krásni ľudia s dobrým vzťahom k robote, k prírode, k folklóru, si skutočne zaslúžia lepšiu budúcnosť a myslím si, že to 29. augusta 1944. tuto sa rozhodovalo o našej slobode, o našom Slovensku, tak si myslím, že toto bude aj miesto, kde dokážeme svojou poctivou prácou prekonať aj súčasné problémy a dokážeme, aby nám bolo lepšie. Ja vám k tomu všetkým prajem veľa úspechov. Ďakujem pánu Kalmanovi. No a my budeme pokračovať. Nepískaj na mňa. V úvode programu sa vám predstavili, nemusím vám povedať, kto. To je folklórny súbor Šumiačan a z detský folklórny súbor Šumiačani, ktorý dodnes vedie pán riaditeľ Molend. Ako ďalší sa nám pripravil miešaný zbor z Helpy Benediktus. Zbory, miešané zbory na Helpe majú dlhoročnú tradíciu, ktorú zakladal ešte nebohý pán učiteľ Sobko. A v tejto tradícii pokračoval, alebo začal pokračovať vedúci tohto kolektívu a dirigent Jožko Vilim. Tak helpiani, vítajte pod Ubočou. Thank you.
časti prišli aj folklórna skupina z rodiska pána podpredsedu z Pohorelej. Pripravili si taký miešaný blok. Neviem, kto ho robil. Jožko, kto robil ten blok? Všetci dohromady. Takže u nich porovali, všetko robia dohromady. Kanály si už porobili. Všetkým sa tu dneska ďakovalo, všetkých sa vítalo. Ja by som chcel poďakovať panu rejiteľovi lesov, panu Galgonovi za to, lebo jemu ďakujeme za tie dosky tu. Vlani sme boli na štrku. A na rok, že už budú aj lavičky. A za 5 rokov, že budeme mať tu hore Hronské dni, nie v Helpe. Takže nech sa páči, Pohorela jeden dom, to nazveme, Jožko. Tak môže byť, tak v Pohorele jeden dom. Pod juhozápadným štítom kráľovej hole Orlovou, pričupená k horom, leží horská obec Pohorelá. Mať smelých parobkov a kvitnúcich diev, sestra starcov šedivých, ktorí sa neboja smrti. Obec rubárov, remeselníkov, robotníkov a roľníkov, ktorí nútia rodiť skaly. Takto opísal a ospieval našu rodnú obec doktor Gejza Horák, kandidát vied, jazykovedec, predseda jazykového odboru Matice Slovenskej, čestný občan Pohorelej. A dodáva, tvrdý je tento ľud, vie mozoliť, no vie i zaspievať, i zadrobčiť zábave. Preto dnes k vám prichádzame s kyticou, uvitou z piesni a tancov v podaní ženskej speváckej skupiny Kráľova hoľa a detského folklórneho súboru Mladosť. Nešťastná, Pohorelej ma ohovára.
kvitne mi jak červená rúža, netreba mi te jesení muža. Keď mi prídu povoli vytáči, keď mi prídu, budem sa vydávať, naučím sa slavým mužom slávať. Keď mi prídu, budem sa vydávať, naučím sa slavým mužom slávať. Potom udelám do mojej duši. Mladým mužom na novom vankúši, potom udelám do mojej duši. Netrucuj ti, moja milá, netrucuješ mi bez teba. Ty nemôžeš žiť bez ohňa, ja nemôžem bez teba. Netrucuj.
nie jeho. Odkazala, że jej nie, że jej srdiečko ranené, że jej srdiečko ranené.
Hop, hop, hop! Hey, hop!